Vítajte pri podcaste Na kávičke, mieste, kde sa rozprávame normálne o veciach, ktoré dnes často normálne neznejú. Bez extrémov, bez petvárky a bez zbytočných múdrostí. Tak si sprav kávu, pohodlne sa usaď a vítaj na kávičke. ChatGPT radí všetkým, TikTok diagnostikuje, Google vraj vie všetko a mamičky na modrom koníku vyliečili astmu odvarom zo šalvie. Ale čo na to skutoční odborníci? Volám sa Martin Čierny a vítam vás v podcaste Na kávičke. Dobrý deň, dneska medzi nami v našom podcaste Na kávičke vítam doktorku Veroniku Višenkovú. Dobrý deň. Ty si len nedávno úspešne spravila atestáciu zo všeobecného lekárstva. Stala si sa aj partnerkou polikliniky Medipark v Miloslavove. Vyzerá to na celkom úspešný rok. Hneď tak zo začiatku. Prečo práve Medipark Miloslavov a prečo práve všeobecná medicína? V podstate mňa vždy v medicíne zaujímalo ako keby všetko. Vždycky to proste bolo, že z každého niečo. Vlastne to všeobecné lekárstvo je také, že je tam z každého niečo, viem sa ku všetkému nejakým spôsobom postaviť. A druhá vec, že na tom všeobecnom lekárstve je pekné, a to sa už aj teraz prejavuje, že tí pacienti získavajú tú postupnú dôveru v teba, hej, že sa stávaš ako keby ich súčasťou, hej, že mám tú babku, dcéru, vnúčku, hej, že proste je celá tá rodina taká. Že to je v podstate takéto rodinné lekárstvo. Hej, že ale to je asi obrovský posun oproti času minus 20-30 rokov, kedy si myslím, že to povedomie o tom všeobecnom lekárovi bolo, že len vypisoval penky a recepty, ale dneska ty už riešiš naozaj aj špecializované problémy, robíš preventívne prehliadky, robíš EKG, vlastne predoperačné vyšetrenia. Hej. Je to posun. V minulosti to všeobecné lekárstvo bol vlastne ten lekár, ten detský lekár, hej, ten doktor na tej dedine a riešil všetko. Ale vlastne potom časom sa stalo to, že ten všeobecný, tak ako si povedal, sa stal iba ten rozdávač výmenných listov. Hej, zaklopal pacient, ja chcem len pečiatku, ja chcem len lístok, ja chcem len toto, ja chcem ísť len tam. A dneska už našťastie sa to znova dostáva do toho naspäť, že proste my riešime gro tých vecí a potom pacient to naozaj posielame len vtedy, keď si my nevieme dať rady a posielame ho ďalej, respektíve keď sú tam nejaké špecializované vyšetrenia, ktoré nevieme my spraviť. Čiže dá sa povedať, že ty ho tomu špecialistovi predpripravíš? Tak by to malo byť. Že už vieš, čo ten špecialista už vlastne chce, už vlastne mám nejakú takúto diagnózu, že plus minus čo by to mohlo byť a vlastne s tou konkrétnou otázkou ja tak toho pacienta posielam tomu špecialistovi. Takže poviem taký príklad úplne pre laika, že on nebude musieť ísť znova na krvný obraz tam, lebo ty vieš, že ten daný špecialista si bude prosiť už takéto výsledky. Pripravíš ho ty. V ideálnom svete by to tak malo byť. Tak by to malo vyzerať. Prečo práve Medipark Miloslavov? Tak stretla sa to docela príjemná komunita ľudí a dostala som takú pracovnú ponuku. Páčilo sa mi to celý ten koncept, takže... Koľko máte pacientov? Asi 1200. Je to taký stabilný počet? Myslím, že tí pacienti postupne rastú. Áno. Mali sme tu takú tému, ktorá koluje internetom. Pred tebou v prvom dieli podcastu tu bol docent Julius Hodoši, ktorý vlastne chcel reagovať na niektoré hoaxy a témy, ktoré kolujú tými sociálnymi sieťami. Ja som si dneska pre teba vybral dve témy, takže rovno vhupneme do toho, prečo sú podľa teba dnes ľudia stále unavení. Na začiatku by som si povedala, že čo to je vlastne tá únava, hej? Že tá únava je za mňa akože definovaná ako subjektívny nejaký pocit nedostatku energie, pričom vlastne neschopnosť spraviť nejaký požadovaný výkon, či už to bude psychický alebo aj fyzický. A môžeme rozdeliť na nejakú takú fyziologickú a patologickú únavu, to je vždy akože dôležité si povedať. Lebo keď si unavený, potom ako podáš nejaký športový výkon, keď si unavený, keď prespíš brežuruješ celú noc, tak je to normálne. Ale potom vlastne môžu byť stavy, že keď napríklad je dostatok spánku, ktorý nehovoríme teraz o jeho kvalite, pacient sa zobudí unavený, to už v poriadku není. A čo vidím vo svojej podstate ja dneska problém, že prečo toľko mladých, ale aj starších ľudí, nejakých takých permanentne unavených, vyčerpaných, je vo svojej podstate kombinácia viacerých faktorov. Jednak je to nejaký ten stály tlak, proste stály tlak na nejaký výkon, že musím spraviť ešte toto, ešte musím dorobiť toto, ešte som toto nespravil, ešte musím ísť tam. Stále proste nejaký prísun nových informácií, sú prestimulovaní, či už s nejakými internet, práca, proste stále sa za niečím stále sa za nejaké naháňanie sa za niečím. A v podstate to tak časom ide, až raz to dosiahne ten vrchol, kedy vlastne pacient pociťuje tú únavu. Takže tá únava je vyslovene psychického charakteru. Môže byť aj psychického, ale môže byť potom samozrejme fyzického, ako únava, ako príznak pri nejakých iných ochoreniach, ktoré môžu byť doprevádzané únavou. A tam vlastne vždy dôležité si uvedomiť, alebo respektíve spýtať sa, alebo počúvať toho pacienta, čo ten pacient hovorí. Že keď dojde pacient, že
som strašne unavený, nič sa mi nechce, nič nevládzem, som unavený. A potom je rozdiel, keď pacient povie, aj by som chcel, ale proste nevládzem, neviem tam ísť. Hej, to je vlastne už takéto, že aha, on by aj chcel, ale nevie, tak možno za tým sa skrýva aj niečo iné. Hej, nejaké iné ochorenie, ako tak vyslovene takéto vyčerpanie, hej, tá únava vplyvom tých psychosociálnych faktorov. OK, čiže podľa tohto vlastne ty vieš rozoznať, či tá únava plynie z možného ochorenia, kedy začneš vyšetrenie alebo vyšetrovanie. Tak to vyšetrovanie začínaš už, keď pacient príde do tej ambulancie, začne si hovoriť. Okay. Začne sa sťažovať. Začne sa spovedať o svojich ťažkostiach a už veľakrát vlastne potom odhalení po tých pár vetách plus minus vieme, že či to bude nejaká únava na vrúb nejakých životných situácií, alebo či naozaj tam proste sa bude jednať o nejaké skryté ochorenia, ktoré treba doriešiť. Myslíš si, že častejšia je tá psychická? Myslím, že v dnešnej dobe častejšie tá psychická únava. Ako veľmi na tú únavu vplýva spánok? Kvalita spánku? Tak ten spánok je tam veľmi dôležitý. Hej, dôležitá je kvalita, ako si hovoril, konzistentnosť v tom spánku. Hej, že ten zdravý spánok by mal byť minimálne tých 6-8, ovládať 7-8 hodín denne. Ale sú ľudia, ktorým stačí 6 hodín denne celý život a je tak spokojný, a sú ľudia, ktorí potrebujú spať 9 hodín, aj to je v poriadku, pokiaľ je to dlhodobo nastavené. Ale ten priemer by naozaj toho kvalitného spánku by mal byť ten 7,5-8 hodín denne. Dlho koluje téma po internete o modrom svetle pred spaním, ktorý vlastne toto svetlo z mobilu, ale aj z televízie ti znižuje hladinu melatonínu. Áno. Je to tak? Je to tak, inhibuje túto syntézu toho melatonínu a tým pádom to vlastne znižuje aj kvalitu REM fázy spánku, čo je vlastne tá fáza spánku, kedy sa ako keby v tej fáze obnovuje tvoja pamäť, robia sa tie asociácie, že si proste oddychuješ v tej fáze toho spánku. Takže áno, vplýva to tam. Preto sa vlastne odporúča aj minimálne tú hodinu a pol, niekde 2 hodiny pred tým spánkom nepozerať telku, nepozerať ten telefón, neskrolovať si ten internet a dávať to bokom. Čo mám robiť hodinu predtým, ako pôjdem spať? Meditovať, čítať knihu, rozprávať sa so spolubývajúcim manželom, manželkou, partnerkou, tráviť nejako kreatívne ten čas, ako pozerať telku a scrollovať ten internet. Ja škrabem mačku 10 minút. No, vidíš, a pradeti? No, tak je spokojná. To je asi najlepšia meditácia. Hej, takže je to o tom. A druhá vec je tam dôležitá je konzistentnosť toho spánku a tá spánková hygiena, hej, že naozaj proste dodržiavať ten režim. Keď babetku sa snažíme spraviť režim, aby mal dobrý spánok, tak aj my by sme si proste mali naozaj každý deň proste o tej 10:30, keď viem, že stávam o 6, o 6:30, tak o tej 10:30 si zľahnúť do tej postele. To sa tak hovorí, že mali by sme žiť ako tie deti. Áno, užívať si život, smiať sa, hýbať sa, nemať žiadne starosti a problémy a hneď by bol svet krajší. 6-krát denne papať. 6-krát denne papať v malých množstvách. Kedy tá únava môže signalizovať naozaj niečo vážne? Je to samo o sebe, alebo mali by sme k tomu si všímať nejaké iné symptómy? Ak je to únava, ktorá trvá viac ako 6 mesiacov, hej, že ak je to naozaj dlhodobá únava, pričom tam nie sú nejaké iné príznaky, alebo ak je to únava, ktorá nemá nejaké iné vysvetlenie, ak je tam napríklad únava spojená so stratou hmotnosti, hej, kedy vlastne sa o strate hmotnosti hovorí vtedy, ak tá hmotnosť klesne viac ako 5% za pol roka, hej, že proste keď schudneš a nevieš prečo, do toho si unavený, keď napríklad si nájdeš nejakú horčku na krku. Hej, najčastejšie sa tá únava spojená s nejakým onkologickým ochorením, keď je tam napríklad prítomná bolesť svalov, nejaké vypadávanie vlasov, proste keď sú aj prítomné iné príznaky. Lebo vlastne tú únavu môžeme teda, ako som spomínala, pri tých onkologických ochoreniach, ale aj pri novo vzniknutej cukrovke nediagnostikovanej, takisto môže pacient dosiť tým, že on je unavený. Potom, keď má nedostatok železa, keď je anemický, takisto môže prísť s tým, že je unavený. Veľakrát už je častejšie pri ochoreniach štítnej žľazy. Takisto môže dojsť vlastne s tým, že je unavená, že nevládze výsť po schodoch, že sa zadýcháva. Je to odsledovateľné nejakým panelovým testom? Áno, dajú sa tam spraviť laboratórne testy, sú v podstate krvný obraz, kde vidíme, či tam sú nejaké poruchy. Čo sa týka tej krvotvorby, hlavne teda anémia, potom s tým súvisí vlastne potom, aj keď sa tam niečo nájde, tak potom železo, hladinu železa, hladinu hormónov štítnej žľazy, pečeňové testy o tom, ako fungujú obličky. Dnes je také moderné, som videl si nechať urobiť test na onkomarkery. Ponúkajú to rôzne laboratória. O čom je tento test?
je relevantný? Paušálne ako screening na nejaké onkologické ochorenie to nemá význam. Nerobí sa to a neodporúča sa to robiť. Teda robí sa to, ale neodporúča sa to robiť. Onkomarkery nám slúžia ako na pacientov, ktorí sú sledovaní pre onkologické ochorenie, na efekt liečby, prípadne keď je nejaký relaps toho ochorenia, že teda ochorenie sa vráti, veľakrát nastúpajú tie onkomarkery ako prvé. U tých pacientov onkologických má zmysel sledovať onkomarkery, ale bežne zdravej populácii ako screening to nemá význam. Čiže v prípade, že som hypochondár a každý mesiac si nechám robiť onkomarkery, teším sa z toho, že vyšli negatívne, to znamená, že nikdy nebudem mať rakovinu. Je to asi cestné myslenie. Áno. Takisto som ale počul, že opačnú situáciu, že keby napríklad som fajčiar, dám si urobiť onkomarkery, tak pravdepodobne mi vyjdú pozitívne rakovinu plúc, alebo zvýšené. Je to tak? Alebo je to blbosť? To neviem. Neviem. Ale myslím, že určite sa to neodporúča ako screening. Hej. Okay. Čo sa týka na rakoviny plúc, tak tam vlastne v Česku sú také pilotné projekty v rámci preventívneho lekárstva na screening rakoviny plúc pomocou nízkodávkového CT, ale výsledky moc nevyšli dobre. Hej, že to je v podstate najlepšia prevencia rakoviny plúc je nefajčiť. No jasno. Dobre, prejdeme na druhú tému, ktorá je dnes úplne akože na vrchole podľa mňa všetkých tých moderných sietí, a to je chudnutie a Ozempic. Hej, tak ako v Čechách už dneska si v reštauráciách neobjednávajú minerálku, ale si objednávajú matonku, tak ja si myslím, že ten názov Ozempic už budú volať ľudia všetky lieky na chudnutie aj o 20 rokov, to bude proste Ozempic alebo nejaký Ozempic. Prečo je to taký fenomén? Tak lebo sa došlo na to, čo funguje, keď chce človek schudnúť. Že proste našiel sa efektívny kľúč k tomu, ako zredukovať hmotnosť, ako liečiť obezitu. Akože je to veľmi dobré, ja to podporujem, je to super, ale musí to byť samozrejme správne manažované a správne indikované. Že nie je to paušálne pre všetkých, kto chce schudnúť. No mne predpísala lekárka Mounjaro. To je nejaký update toho lieku? Hej, je to vo svojej podstate iná skupina liekov. Hej, že patrí to do tých hypolipidemik, antiobezitik a tak. Je to porovnateľné, alebo je to nejaký drastickejší liek? Je to porovnateľné s tým Ozempicom. Výrobcovia uvádzajú teda podľa štúdií, že pri tom Mounjare dochádza k troška väčšej strate tuku, hej, že väčšiemu percentu schudnutia. Je to dvojkombinácia, kde vlastne účinkuje aj v žalúdku, aj v mozgu. Hej, nám blokuje vlastne receptory, blokuje nám taký ten pocit toho zobkania, toho chuti do jedla, hej, že inhibuje tú chuť do jedla. OK. Čítal som o tom, že sa to sústredí hlavne na spaľovanie tuku v oblasti brucha, alebo je to všeobecne na akýkoľvek tuk na tele? Je to všeobecne akýkoľvek tuk na tele, lebo neschudnem iba z brucha, schudnem takže to je blbosť. Takže to je blbosť, že to je iba na bruchu, že brucho ti splasne a zadok ti ostane. Ja sa priznám, že ja sa takýchto vecí obávam a som si o tom dosť študoval, než som si to aplikoval, ale ja som predtým 3 mesiace začal držať aj strávu, čiže dať si čisto Ozempic alebo nejaké lieky na chudnutie bez toho, aby som to mal k tomu sprievodné tie podporné všetky systémy, má to zmysel? Za mňa to zmysel nemá, pretože cieľom vlastne všetkých liekov na chudnutie je zmena toho životného štýlu. Hej. Že malo by to byť za mňa používané ako podporná liečba. Je to výborný liek, naozaj výsledky to má perfektné, je to bezpečný liek, ale iba s tým, že idem si pichnúť liek na chudnutie, schudnem a ďalej budem sedieť a pozerať telku a miesto 3 balíkov čipsov zjem 1 balík čipsov, tam proste podľa mňa takýto pacient by to dostávať nemal. OK, čiže je to spojené s tým, čo v minulom dieli sme hovorili s docentom Hodoším o tom, že malo byť ten zdravý životný štýl byť udržateľný. Malo by to byť udržateľné presne tak, lebo nedajú sa tie lieky dlhodobo užívať. Hej, že tá štúdia tam je vyrobená cca na rok a pol, boli tí pacienti sledovaní a samozrejme po vysadení toho lieku tam bolo spozorované naspäť nárast tej hmotnosti, popisuje sa do nejakých 10%. Nikdy tí pacienti zatiaľ, čo sa sledovali, nedosiahli tú pôvodnú hmotnosť, alebo teda tú východziu, ale teda ten nárast hmotnosti tam je. A presne je to na to stavené, že je tam rok a pol, dlhá doba, kedy vlastne ty ten liek bereš a dovtedy si máš vytvoriť takú tú svoju rutinu, tú zmenu tvojho životného štýlu, že máš začať sa hýbať minimálne 3-4 krát do týždňa, máš si spraviť ten jedálniček, ktorý je udržateľný dlhodobo, nutrične vyvážený. Do toho ako podporná motivačná liečba je to super. Obezita je
viac psychická choroba alebo fyziologická? Aj. Dochádza tam v podstate potom na poruche na hormonálnej regulácii, že vlastne to tukové tkanivo produkuje hormóny a stane sa z toho začarovaný kruh. Že vlastne ty strácaš ten pocit tej sítosti. A potom len ješ a priberáš. Ale to je aj také, ja som zajedal stres. A je to potom aj psychogénne podmienené, hej. Priznám sa, že ja som sa stretol s výsmechom od mojich známych. Predtým som ich volal kamaráti. Výsmechom, že pozri sa, jak si schudol, že si pýchaš niečo. Prišlo mi to také nefér. Potom som sa ich opýtal, že vlastne, keď je chorý on, má chrípku, dajú mu lieky, či to není to isté, lebo v podstate aj ja som chorý, keď som obézny. Áno, je to pravda. Naozaj, že tí ľudia tak tomu absolútne necitlivo pripisovali, ako keby sa vysmievali schizofrenikovi, že bere lieky na to, aby proste bol normálny. To je také až neľudské. Áno, stále je taká tá tabu v tej spoločnosti. Obezita, jak si spomínate, psychiatrické ochorenia, stále je to tabu, ľudia si to nechcú priznať. To hovorí, že to je téma, o ktorej sa nerozpráva. Tvárim sa, že to neexistuje. Áno, pri psychiatrických ochoreniach to na prvý pohľad nevidno, ale tú obezitu vidíš na diaľku. Len v minulosti to tak bolo povedané, že ten, kto bol obézny, ten sa mal. Že to bolo tak zastarané, že ty sú obézny, tí sa majú. Že v minulosti, keď proste ľudia nemali, ak nebolo, čo sa týka aj tá kvalita stravy, tak boli vlastne tá chudobnejšia časť obyvateľstva v tom 18. storočí, 17. Ste boli chudí, boli to chudí roľníci, ktorí pracovali a nad nimi boli tí tuční zemepáni, ktorí sa mali. Ktorí ale mali dnu, lebo oni jedli veľa mäsa, poddaní jedli len zemiaky. Takže a tak sa tak potom nejako na to už tak prestalo nahliadať na tú obezitu, že to je problém. A je to naozaj veľký problém, čo sa týka aj nielen v dospelej populácii, ale aj v detskej. Že tá obezita veľmi narastá v tej detskej populácii. Len sa prehľadni, keď ideš do školy, koľko je tam detí v školáckom veku, na základnej škole obezných. Tamto ale vzniká tými stravovacími návykmi od rodičov. Áno, a tí rodičia to majú tie stravovacie návyky od svojich rodičov. Že ona sa vlastne hovorí, že obezita je aj geneticky podmienená, čo môže byť fakt, ale tam sú aj také tie takzvané, ako keby som to povedala, tie genetické podmienené, tie behaviorálne zvyklosti tej rodiny. Že vlastne, ako sa stravovali naši rodičia, tak stravujú vlastne svoje deti a vlastne vzniká tam obezita. Ja sa musím priznať, že moje stravovacie návyky boli na zlej úrovni naozaj. Ja som ako dieťa jedol veľmi veľa sladkého. Po nejakom športovom výkone ja som bol schopný zjesť 5 horáliek a vypiť 10 politrových kofol. Keď sme napríklad 2-3 hodiny hrali v kuse futbal. Aby som doplnil ten cukor a ja som nevedel, kedy dosť. Kedy prestať piť a jesť tie horálky. To som dal za 30 minút. To bolo absurdné. No, si zober, že napríklad, keď sa bavíme o tom vlastne prísunie tej energie tých cukrov, že či je cukor nejaká novodobá droga, tak za mňa áno, lebo keď si vezme, že naspäť sa vrátim do tej minulosti, čo je 18. storočie, kde bola bežná konzumácia cukru na osobu 2 až 5 kg za rok. A teraz je to 35 až 50 kg za rok. Cukru na osobe, že zješ 50 kg cukru ročne. Tak sa to proste niekde naozaj niekde sa to musí odraziť. To je strašné. To je strašné. Tak producenti cukru sa asi tešia, ale potom doktori moc nie. No. Tak čo sa obezita vedie k cukrovke? Vedie to k cukrovke. Cukrovka vedie k napríklad k amputácii palcu, potom neskôr členku a tak ďalej. Slepote, hluchote, zjavným mozgovým príhodám, infarktom. A teda nie len vždy sa, že obezita súvisí s cukrovkou, ale vo svojej podstate aj s ochoreniami pečene. Na Slovensku je veľký výskyt steatózy stukovatenia pečene, vo svojej podstate na svete patríme na popredné priečky, kedy vlastne dochádza k poškodení ako keby pečene vplyvom metabolických faktorov, čiže hlavne obezita. Takže vlastne keď je narušený metabolizmus, tak je vlastne poškodená aj pečeň. A tu máme na to vlastne taký pekný ako keby syndrom, čo sa volá metabolický syndrom, kedy je vlastne to skupina ako keby ochorení, ktoré sú toho pacienta. Vysoký krvný tlak, patrí tam vysoké hepatálne parametre, veľký obvod pása, vysoké BMI, porucha lipidového profilu, aj tukového tkaniva. Lipidov, že vysoký cholesterol, vysoké triacylglyceroly. A to vlastne súhrne vieme nazvať ako metabolický syndrom. Ja som bol raz na jednej klinike, čo sa týkalo stravovania črevnej mikroflóry.
A tam mi povedal lekár, teda myslím, že to bol doktor medicíny, ale nie som si teraz úplne 100% istý. A ten mi povedal, že z fruktózy viem takisto dostať cirhózu pečenie, tak ako z alkoholu. Áno. Je to pravda? Je to pravda. Fruktóza... Takže jablčko denne už neplatí? Nie, jablčko denne platí, ale nedaj si k tomu sladený nápoj, kde je glukózofruktózový sirup. Aha, čiže jablčko nevadí? Ak začne naspäť z jablka, nepí tú kolu. OK. Áno, je to pravda. Vlastne štúdie ukazujú, že tá fruktóza vlastne sa nám premenia na triacylglyceroid. A vlastne cez metabolizmus pečene. A vlastne to je jeden z najväčších významných faktorov ako keby rozvoja steatohepatitídy, alebo teda stukovatenia pečenia následne steatohepatitídy a cirhózy pečenia. Čiže vlastne niekedy a nie je až tak dôležité obmedziť ako keby tie tuky v tej strave, ale práve tieto sladené nápoje, ten glukózofruktózový sirup. Respektíve tú fruktózu, že už keď si teda chceš dať to sladké, tak si pozerá zloženie, či tam je glukóza alebo fruktóza. A keď máš chuť na fruktózu, tak si radšej daj to jablko. Dobre, píme vodu. Či si budem pozerať zloženie nápoja, píme vodu. Dáme si na záver také rýchlejšie otázky, možno nemusíme zachádzať až tak do hĺbky. Je dnes cukor nová cigareta? Áno, už som to spomínala, že hej. Nefajčíme, nepijeme sladké. Nepijeme sladké. Je to jednoduché. Ale neuveriteľne ťažké. Skús to povedať fajčiarovi, ktorý pije denne 2 litre koly. Ako to zmení? Návyky. Ako zmení zlé návyky? Postupne, podľa mňa. Treba postupne najprv sa vzdať cigariet. Na to máme aj lieky, ktorým vieme pomôcť. Takže keď sa pacienti ozvú, že teda chcú prestať fajčiť, tak sú možnosti aj medikamentózne. Okay. Vlastne je to taká 30-dňová kúra, kedy vlastne užíva lieky, prestane fajčiť na 5. deň a potom to dúfame, že vydrží čo najdlhšie. A dá sa to opakovať. Energetické nápoje sú nebezpečné? Alebo nie? Záleží v akej miere a kedy. Ale za mňa vo veľkej miere áno a určite pre mladú populáciu, hej. Čiže všetko s mierou. Hej, že keď šoféruješ 12 hodín, tak prečo si ten energie tak nedať. Ale dlhodobo a len tak ideš, kúpiš si do obchodu energetický nápoj a vypiješ ho na lavičke, tak nie. No ja si myslím, že mladí ľudia dneska šoferujú 12 hodín v kuse, ale to robia za počítačom online v tom špeciálnom kresle. Áno, a potom potrebujú ten energetický nápoj. Tak v tom prípade nie, no. Alkohol v malom množstve? Nie, ani v malom, radšej žiadny. Radšej žiadny. Pivo je alkohol? Áno. A vínko? Aj to. OK. Je mäso zdravé? Áno. Záleží koľko a s mierou. Červené, biele? Aj červené je dôležité, biele je zdravé. Určite sa vyvarovať nejakým údeninám, klobáskam, slaninám, šunkám, spracovaným potravinám, spracovaným mäsám. Ale steak, ten nemôže byť zlý. OK. Mobil pri hlave počas spánku? Nie. Lebo potom prvé, čo spravíš, keď sa ráno zobudíš, ho chytíš. A posledné, čo spravíš, keď ideš spať, ho chytíš. Takže daj sa do vedľajšej izby. Takže najväčší medicínsky hoax z internetu? Vieš o nejakom? Očkovanie je škodlivé. Očkovanie je škodlivé. OK. Jedna vec, keby si mala vybrať, že iba jednu jedinú vec môžeš zakázať. Fajčenie. Hej. Najmä všetkých výrobcov cigariet. V živote som nefajčila. Nikdy v živote som nemal v ústach cigaretu. Ja som priznal, že ja som fajčil 10 rokov. Fajčil som 10 rokov a spoznal som moju ex-manželku a ja som si pri nej zabudol kúpiť cigarety. Ona mi povedala asi po týždni, sme sa poznali, že počuj, že náhodou si ty nefajčil, že nevidel som ťa fajčiť, my sme sa poznali z práce. A hovorím, hej, že ja som si zabudol kúpiť cigarety. No vidíš to. Takže som zistil, že vtedy, že ja na tom vôbec nie som závislý, ale to prostredie, v ktorom som sa pohyboval, všetci fajčili. Vtedy neboli také zákazy prísne, vtedy sa fajčili v reštauráciách, tak ja už mám vyšší vek. A že ma to len ovplyvňovalo. Že som to videl som to na niekom, tak som si dal aj ja, keď ma ponúkol a v podstate som to vôbec nepotreboval. Hej. Za mňa napríklad ešte horšie než fajčenie sú vapy elektronické. To je totálna závislosť. Ale je to podľa mňa strašne nebezpečné pre mladých ľudí, pre mladú populáciu, lebo v mojom veku, keď sme boli mladí, tak boli iba cigarety. A nefajčila som preto, lebo to smrdelo. Toto nesmrdí. A toto nesmrdí, toto voní. A tie decká to láka a tá koncentrácia nikotínu je tam vyššia, takže tie závislosti sú oveľa rýchlejšie. Ja sa chcem spýtať na žuvací tabak, čo si pchajú tí mladí ku ďasnu. Tam je niečo také, čo rozdráždi to ďasno, a aby ten nikotín prenikol rýchlejšie do krvného obehu? Hej, a vlastne vzniká tam potom vyššie riziko nádorov sánky. A s tým sa budeme teda stretávať o pár rokov. Fú, všetci nikotínové vrecúška, žuvacie tabaky a nehovorím o tom, jak potom vyzerajú zuby. Tak, tebe verím pri tvojom krásnom úsmeve, že si nikdy nemala cigaretu. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Držíme ti palce v ďalšom
nejakom tvojom lekárskom postupe. Možno znova niekedy preberieme nejaké témy spolu. Dobre, ďakujem za pozvanie.